ďalej. My máme spoločnosť Entain v portfóliu od konca roka 2024, kedy sa jej akcie prepadli pod 7 libier za akciu. Dnes má Entain v portfóliu široké spektrum značiek. Najvýznamnejšou značkou je spoločnosť BetMGM, ktorá pôsobí na americkom trhu. Tento joint venture sa stal jedným z najvýznamnejších hráčov amerického stavkového trhu a momentálne mu patrí 3. pozícia. Prečo je Entain zaujímavá investícia? Silou Entainu je diverzifikácia. Pôsobí v Európe, v Latinskej Amerike, v Ázii a nevsádza všetko na jednu kartu. Pod vedením novej generálnej riaditeľky Stelly David sa snaží spoločnosť zastabilizovať po škandáloch, ktoré ju zmietali posledné roky a snaží sa sústrediť na udržateľný rast a dôveru investorov. Väčšina ich konkurentov, medzi najväčší patrí DraftKings a Flutter Entertainment, sa sústredia hlavne na americký trh a nemajú takú významnú diverzifikáciu ako má Entain. Dokonca v roku 2021 DraftKings sa snažil ovládnuť Entain, kedy im dali ponuku na takmer 25 libier za akciu, keďže DraftKings ako najväčší konkurent chcel získať túto medzinárodnú diverzifikáciu do svojho portfólia. Entain tomu odolal a manažment, ktorý tam vtedy pôsobil, ponuku odmietol a preto sa Entain naďalej obchoduje v Londýne ako samostatná spoločnosť a snaží sa konkurovať týmto dvom spoločnostiam